Krásne ránko, ja vás vítam dnes v mojej kúpeľni a predstavím vám túto sonickú kefku. Chcem vám ukázať, ako funguje a aké nástavce na ňu sa dajú použiť. Takže prvým nástavcom, ktorý používame na čistenie pleti, je táto čistiaca hlavica. Má úplne jemnulinké štetinky, ktoré majú na konci také malé háčiky a z tých pórov ona vyzametá tú nečistotu. Okrem toho, keď tú kefku zapneme, má sonické pohyby, čiže ono sa nekrúti tá kefka, ale len kmitá a za sekundu urobí 200 kmitov. Čiže vlastne ona, jak to trase, tak z tej pokožky vyzametá alebo vytrasie tú nečistotu a naša pokožka je oveľa precíznejšie a do hĺbky vyčistená. K tejto kefke s čistiacim nástavcom musíme používať kvalitné čistenie. Čistíme ráno a večer 1 minútu. Čiže keď mi poviete, že ja na to nemám čas, je to len výhovorka. Čistenie vždy vyberieme podľa typu pleti, takže keď prídete ku mne na hodinke krásy, si vyberieme čistítko, môže byť, ja tu mám aj na staršiu pleť, toto je na mladšiu od 25 do nekonečná a toto je po 45, keď toto je také penové čistenie. Ja zvyknem používať buď toto na suchú pleť, to je krémové a potom na masnú máme gelové čistenie. Takže ja zvyknem striedať tieto dve podľa toho, na ktoré mám chuť. Dnes vám ukážem toto krémové. Obsahuje také malé guličky, ako keby peelingové zrniečka, ale veľmi jemné, ktoré nám dajú z povrchu pokožky dole tie odumreté bunky, ale len veľmi jemnúčko. Pleť si musíme vždy pred čistením navlhčiť, takže ja si to navlhčím a krúživými pohybmi rozotriem po pleti. Takisto namočím aj kefku. A na prvom stupni začnem čistiť. Kefku netlačím, len jemnúčko priložím, ona si vlastne tú robotu spraví sama. Má minútový časovač, takže za minútku je tá pleť vyčistená. Pekne okolo nožteka. No a toto vlastne, keď robíme pravidelne ráno a večer, tú pleť máme vyčistenú do hĺbky a čokoľvek do tej pleti dáme, tak nám tam prejde. Tak a vidíme, koľko nečistôt sa mi ešte nazbieralo a to som si pleť vyčistila aj včera s kefkou, ale počas noci sa vylučuje z tej pleti, vylučujú všetky toxíny, všetky nečistoty, takže ešte mi tam čo zostalo. Preto je dôležité čistiť pleť aj ráno, aj večer. Kefka má 3 rýchlosti. Prvou si zapneme a s týmto vrchným gombičkom si ešte vieme pridať na intenzite. Väčšinou používam na čistenie prvú rýchlosť a pri masáži druhú alebo tretiu, komu je ako príjemné. No a teraz vám ukážem úplne najzákladnejšiu starostlivosť, ktorú by mala mať každá jedna žena. Je to toto hydratačné super sérum, ktoré ide najhlbšie do pleti. Vyzerá ako taký slizíček, ale do pleti nielen dodá tú hydratáciu, ale ju tam aj zadržiava. Čiže ja používam takto 2 kvapky po tvári aj okolo očí, pretože aj oči je dôležité hydratovať. Samozrejme na očné okolie používam vyslovene krém na to určený. Z toho vlastne mi stačí len tak vo veľkosti čierneho korenia. Naťukám do pleti, urobím si mikromasáž okolo očiek. Potom si zoberiem krém podľa typu pleti, keď som suchá alebo normálna pleť, tak použijem tento ružový puding, ktorý je taký hutnejší. A keď som mastná a zmiešaná pleť, tak použijem tento gelík hydratačný
Takže ja mám suchú pleť, použijem ho na celú pleť. Masírujem do pleti, je taký hutnejší, ale veľmi rýchlo sa do pokožky strebe a je veľmi príjemný. Dokonca v zime ho majú radi aj kočky, ktoré majú tú pleť masnejšiu alebo zmiešanú, pretože im ju chráni. Ale už za chvíľu sa blíži jar, takže pre masnejšiu pleť odporúčam fialový puding, ten gelový, a pre suchú pleť odporúčam ružový puding. No a na záver si vždy robím masáž s týmto olejčekom, ktorý si buď nakvapkám rovno do krému, alebo len takto 2-3 kvapky na pleť. A urobím si takú minútkovú masáž. Masáž je veľmi príjemná. Vlastne zabezpečí, aby mi tie produkty, ktoré som do tej pleti dala, išli ešte hlbšie. Spevním si tvárové svalstvo. Vyhladím to vrásky. A tá pleť je svieža, okysličená. Kefka je už len do vypredania zásob. Takže kto by si ju ešte chcel zadovážiť, píšte mi správu alebo mi zavolajte. No a toto je jednoduchá starostlivosť ráno, ktorú zvládne podľa mňa každá jedna z vás. Keď chcete kľudne mi napíšte správu, dohodníme si termín a urobíme si hodinku krásy. Nastavím vám starostlivosť podľa vášho typu pleti. Krásny dník, majte sa pekne, pozdravujem.